Udeľovanie prestížnych televíznych cien býva veľkou spoločenskou udalosťou nielen v Thajsku, Rumunsku a Amerike, ale dokonca aj u nás. Vyznačuje sa najmä vysokou koncentráciou osobností na meter štvorcový. Náš štáb si rozhodne nemohol nechať uísť príležitosť zadarmo sa najesť a nažrať a preto sme sa len a len kvôli vám zúčastnili nedávneho udeľovania cien Slovenský Oto a vychytali sme pre vás pár pikošiek z High Society. Dobrý večer, môžeme vás vyrušiť? Dobrý večer, pán Korda. Ako sa cítite? Ako hodnotíte dnešný večer? No, však vy ste Korda. Ja som Morda, vy ste... Tak, hodnotím ho z vášho... Ja som na vás hrdý, a vy? No, tak, či som na seba hrdý? Iste. Vyzerám ako chuj.